Afica v krajine zázrakov. Afica bola chlapec ako každá iná. Strašne rada sa všetkému čudovala, ako každá iná chlapec v jej veku. Jej, tu je ale slobodný trh. Jej, tu je ale sloboda prejavu. Jej, tu je ale veľa boháčov. Povedala si, rýchlo sa začítala do Maca a Angelsa a úplne sa zasnívala. Jej, oslobodím slobodný trh. A hneď na to stretla zajaca podnikavca. Kto si? Spýtal sa zajac podnikavec. Ja som Afica, ktorá oslobodí slobodný trh. Povedala, vyprášila ho Macom a Angelsom hlava nehlava. Ako ho tak prášila, videl to nový škriatok a vykrikol. Afica mláti zajaca podnikavca. Jej, ja oslobodím aj slobodu slova. A vyprášila aj jeho. Ako ho tak prášila, objavili sa boháči Trút a Hovnival. Juj, boháči, a ich by som mala oslobodiť. No boháči vykrikli. Nie, nás neoslobodzuj, my tiež veríme v Maca a Angelsa. Jej, to som rada, aspoň budeme spoločne snívať o mojej krajine zázrakov. Boháči prikývli, spoločne sa s Aficom začítali do Maca a Angelsa a všetky deti sa na to ticho dívali a opona bola späť.